moderátorku Liptovských novín, oblieka Modex. Súťažili neprofesionálni hudobníci. Futbalisti ukončili prípravu na jesennú časť sezóny. Šport pre všetkých. Vítam vás pri televíznych obrazovkách, milí diváci. Aj počas letných dní naši redaktori pripravili niekoľko zaujímavých správ z nášho mesta a jeho okolia. Pohodlne sa usadte, začínajú sa Liptovské noviny. Súťažný festival Remu v 2014 dal príležitosť ukázať sa a zahviezdiť hudobným skupinám a interpretom nielen z Liptovského Mikuláša. Súťažný festival neprofesionálnych hudobných skupín Remu v 2014 zahájil svoj prvý ročník. Šancu prezentovať svoju hudobnú tvorbu dostalo počas piatka 18. a soboty 19. júla 13 kapiel z Liptovského Mikuláša, Dolného Kubína, Popradu, Martina a Banskej Bystrice. Cítili sme potrebu v Liptovskom Mikuláši spraviť takúto nejakú akciu, ktorá by mladým kapelám nielen odtiaľto z Liptova, ale zo všetkých regiónov Slovenska dávala tú možnosť prísť sa odprezentovať a ukázať mladým ľuďom, že sa dá aj inak tráviť voľný čas. A teda hlavne tou hudbou. Pôvodne oslovili približne 500 amatérskych kapiel a hudobníkov zo severného Slovenska, ktorí museli spĺňať niekoľko kritérií. Zamietli sme prístup všetkým kapelám, ktoré už majú album spravený s veľkou nahrávacou spoločnosťou, alebo svoj album nahrali svoj pomocne, ale šíria ho prostredníctvom komerčných sietí. Vlastne to je tá špecifickosť, že dávame priestor práve kapelám začínajúcim mladým, ktoré sú neprofesionálne, ale majú veľký potenciál rozvíjať sa do budúcnosti a veríme tomu teda, že to tu aj preukážu. Porota aj návštevníci si vychutnali rôzne hudobné žánre. V podstate štýlovo od folku cez nejaký recital až pomaly po metal až dead metal. Mladosť vlastne súperí so skúsenosťou starších. V podstate musíme to brať ako v globále, ako prezentácia na pódiu, po spevákoch, po spevačkách budem pozerať v podstate, či to ladí. A hlavne tá muzikálna stránka, celkový dojem. Je to oživenie určite proste a malo by to proste prináša takú radosť do mesta. Najviac sa mi páčila kapela Freedom Inc. jednoznačne. Paráda, dúfajme, že bude aj druhý ročník. Najviac sa mi tu páčili skupiny a to Karamordach. Hlavne to, no, aby sa ukázali aj nové kapely, nielen tie stále omielané dookola. Favoritom ešte asi žiadna. Mne sa osobne určite páčil, pretože vo Freedom Inc. určite hral môj brat, takže som bol na jeho hrdý, ale aj ostatné kapely ma veľmi, veľmi potešili. Osobne sa mi to veľmi páčilo. Hlavnú cenu, ktorou bolo nahrávanie skladby v profesionálnom štúdiu, nakoniec vyhrala kapela Karamordach z Dolného Kubína. Cenu fanúšikov, ktorou bolo nahrávanie videoklipu, získala skupina Trix z Liptovského Mikuláša. Som prekvapený, ako aj všetci. Je to, nás to posunie vlastne ďalej. Dostaneme sa do povedomia ďalším ľuďom, lebo je to tak, že ľudia vlastne chodia na tie koncerty a pozerajú tie skupiny. Tešíme sa tomu veľmi. Šancu vystúpiť na dvoch koncertoch dostala skupina Voice of Horse z Martina. Konkurencia bola veľká, hlavne bola rôznorodá. Berem to aj za chválu, musím povedať, že podľa mňa je to úspech. Keďže sme sa umiestnili na nejakom mieste a vyhrali sme nejakú cenu, čo si veľmi vážime. V pláne je už ďalší ročník, v ktorom by organizátori chceli dať možnosť vystúpiť kapelám z celého Slovenska. Naša tendencia je na budúci rok už pozvať aj viac kapiel. My sme to chceli spraviť na dlhšie, to znamená, že by sa hralo celý deň. V
Piatok 18. júla sa v Mikulášskej synagóge konal koncert detského speváckeho zboru Domino z Opavy. Podujatím si mesto Liptovský Mikuláš pripomenulo 50 rokov partnerstva s týmto českým mestom. Domino tvoria žiaci 6. až 9. tried s hudobným zameraním zo základnej školy Iliu Hurníka v Opave. Zbor založila v roku 1993 zbormajsterka Ivana Klejnová. Domino je nositeľom rady ocenení a držiteľom mnohých domácich aj zahraničných cien. Mladí speváci tak výnimočným podujatím otvorili ďalší z tematických víkendov venovaný mikulášskému umeniu. Mikulášske leto v najbližšie dni pre vás ponúka posedenie v letnom kine. Do centra Liptovského Mikuláša aj tento rok prichádza Bažant Kinematograf. Od 24. do 27. júla vám na námestí Osloboditeľov postupne premietne filmy Kandidát, Tigre v meste, Okresný prebor a Eštebák. Víkend bude hudobný. Môžete ísť na koncert skupiny Lavagans alebo si vychutnať trojdnie 10. ročníka Mikulášskeho jazzového festivalu. Streda 30. bude pri fontáne Metamorfózy patriť muzikantom z ľudovej hudby Sláčik. 1. augustovú noc môžete stráviť v uliciach mesta a vyžiť sa počas Street Music Night. Sobotnejšie popoludnie 2. augusta bude venované tým najmenším. Na námestí Osloboditeľov zavíta divadlo z domčeka s dlhým, širokým a bystrozrakým. Obyvatelia Benica už dočkali asanácie rozpadnutej stavby pri kultúrnom dome v tejto mestskej časti. Išlo o pozostatky stavby nachádzajúcej sa za týmto objektom. V minulosti bola využívaná na stretávanie sa tamojšej mládeže, no po požiari však nikto nevyužíval. Ľudia so zdravotným postihnutím ukázali, že aj napriek handicapu majú zo života radosť a aj tento rok sa zúčastnili na športovom dni. Priateľskú súťaživú atmosféru a dobrú náladu umocnilo slnečné počasie. Zdravotne postihnutým ľuďom nechýba chuť súťažiť. Približne 90 účastníkov sa v sobotu 19. júla zúčastnilo na 5. ročníku športového dňa zdravotne postihnutých. Už tradične sa konal v areáli hotela Lodenica v Liptovskom Mikuláši. Mesto sa aj takýmto spôsobom snaží rúcať bariéry. Keď som to prvýkrát rozmýšľala nad týmto podujatím, tak som chcela urobiť práve taký most medzi tými zdravými, takzvanými zdravými ľuďmi a s tými ľuďmi, ktorí majú ten nejaký zdravotný problém, aby sa trošku viac uplatnili v tej spoločnosti, aby sme si aj my všetci, ktorí sme zdraví, aby sme si ich viacej všímali, aby sme trebárs pomohli človeku prejsť na druhú stranu ulice vozičkárom, aby sme pomohli. Súťažiaci si zmerali sily v hode šípkami, lukostrelbe, slalome pomedzi kužely, hodom do plechoviek či hmatovej identifikácii spolu v 10 disciplínach. Z pohľadu možno ľudí, ktorí nemajú to zdravotné postihnutie, sa im zdá, že je to možno zbytočné, alebo že na čo, hej, že športu a týchto aktivít máme iných dosť, ale ja si myslím, že práve pre ľudí, ktorí to zdravotné postihnutie majú akékoľvek, či je to ťažšie alebo ľahšie, tak je to veľmi dôležité. Je dôležité, aby sa stretávali, aby sa trošku realizovali, aby cítili, že sú potrební, že dokážu prekonať veľakrát aj sami seba. Cestovali sme vlakom, aby sme mohli tu dojsť. Ja som až Prešova, on je z Liptovského Hrádku, robím mu doprovod, lebo je nevidiaci. Veľmi radi športujeme a tešíme sa na také krásne zážitky športové. No tak už aj priznať takýto deň, to je samotný výkon, takže už by sme mali mať také body k dobru, hej, že došli sme tu. Ale keď sa pozrieme okolo, že sú tu kamaráti, tak je dobre. Pozbudzujeme sa, držíme si palce. Ako by som to povedal, dosť náročné je to. A takto sa orientovať. Je tu zábava, sranda, chodíme tu každý rok aj s babkou, takže super. Zabavia sa, zabudnú na problémy a tak. Trošku posúťažiť, aby som sa doma nenudila. Niektorým sa darí lepšie, niektorým horšie, ale je to zábava, takže je to v pohode. Ukážky, čo tu máme, tak som prekvapená, že veľmi, veľmi ľudia to vedia a na druhý krát ohmatajú, identifikujú, že som naozaj z toho prekvapená. Jednotlivé súťažné stanovištia zastrešovali členovia miestnych združení zdravotne postihnutých. Svojou hudbou podujatie spestril Janko Svetlan Majerčík a bojové vystúpenie predviedli členovia klubu Akido Sebaobrana Liptovský Mikuláš. V
utorok 22. júla prijal primátor mesta Alexander Slavkovský na Mestskom úrade súrodencov Sukoľovcov, ktorí dopomohli k zisku svetového titulu Slovákov v hokejbale v kategórii do 18 rokov. Dvojičky Sukoľovci rozhodli vo finále proti Českej republike nahrávkou a víťazným gólom. Stretnutie sa skončilo 2-0. Majstrovstva sveta juniorov hokejbale v kategóriách U16, U18 a U20 sa od 24. do 29. júna konali na štadióne Vladimíra Dzurillu v Bratislave. Mikulášski futbalisti si v uplynulých týždňoch pod koučovaním nového trénera preverili svoje skúsenosti a schopnosti v prípravných zápasoch. 5 víťazstiev, 1 remíza a 1 tesná prehra. Taký je stav stretnutí futbalistov Liptovského Mikuláša po prípravných zápasoch. Tie odohrali pod koučovaním nového trénera Karola Praženicu, ktorý ich povedie aj v novom ročníku druhej futbalovej ligy. Tie výsledky neboli zlé v príprave, ale z toho sa veľké závery robiť nedajú, takže myslím si, že až tie majstrovské zápasy ukážu, ako sme na tom. Určite by sme nechceli mať v tejto sezóne také problémy, ako mal Tatran minulú sezónu. Čiže v každom prípade by sme sa chceli vyhnúť boju o záchranu. A samozrejme, chceli by sme skončiť čo najlepšie ako každé mužstvo, ktoré vstupuje do nejakej dlhodobej súťaže. Pritlačiť hlavne musíme v ofenzíve, musíme začať strieľať viacej gólov a vyvarovať sa z nejakých zbytočných chýb, aby sme ich čo najmenej dostávali a aby sme začali vyťaziť a aby nám to potom viacej chutilo. Káder Tatrancov prešiel zmenami. Matej Šavol, ktorý bol dlhoročnou brankárskou jednotkou, odišiel do prvoligového Ružomberka. Klub opustil aj Miroslav Latiak, Peter Hoferica, Branislav Hanzel a Nemanja Asanovič. Mužstvo prišlo aj o najlepšieho strelca jarnej časti, Srba Gorana Matiča, ktorý vymenil dres Tatranu za šaľu. Veľkou posilou, ktorú sa klubu podarilo uloviť, je Jan Papaj. Lipta, ktorý hral 15 rokov mimo regiónu, naposledy obliekal dres Prešova. Svojím príchodom mužstvo posilnili aj Mário Kurák, Martin Válovčan, Jan Kostúrik, Michal Mózer a pozíciu brankára doplnil Miloš Breza z Michaloviec. 18 člený káder Tatrancov omladili traja dorastenci, Patrik Laco, Kevin Čekan a Tomáš Staš. Nálada v kabíne je veľmi dobrá, všetci sú nažavení, tešia sa na novú sezónu. Vstupujeme do nej s tým, aby sme podávali oveľa lepšie výkony, s tým, aby sme prilákali aj nejakých tých divákov, aby sme si ich trošku viacej pritiahli k sebe, ako to bolo po minulé sezóny, a aby sa futbal páčil nielen nám, ale aj ľuďom. Prvý súťažný zápas druhej ligy skupiny Východ Mikulášania odohrajú v sobotu 26. júla v Michalovciach proti domácemu MFK Zemplín. Budeme hrať proti mužstvu, ktoré skončilo myslím, druhé alebo tretie, takže ten zápas bude určite kvalitný. Z toho pohľadu, že Michalovci asi majú ambície čo najvyššie a predpokladám, že budú chcieť prehovoriť do boja o postup. My sa budeme snažiť, aby sme ich prekvapili a aby sme neodišli na prázdno. V sobotu 2. augusta privítajú na domácom trávniku v okoličnom Trebišov. V minirubrike Liptovských novín Stalo sa pred rokom si pripomenieme Mikulášsky jazzový festival. Takto pred rokom sa už po 9. raz centrom mesta ozývala hudba slovenského aj svetového jazzu. 120 pretekárov z celého Slovenska sa zúčastnilo na Liptovskom pohári v lukostreľbe. Farby Liptova háj Liptovský školský lukostrelecký klub, za ktorý pretekalo 11 strelcov. Vybojovať sa im podarilo 8 medailí. Na futbalovom ihrisku v mestskej časti Ondrašova si pred rokom svoje sily zmerali mestské futbalové kluby. Najlepšie sa darilo mužstvu ŠK Demenová. Dnes svoj nový domov hľadá Izzy. Čierno-bielý šicu Izzy je dvojročné zlatíčko, no v útulku veľmi nešťastné. Miluje spoločnosť človeka a veľmi sa teší prechádzkam. Je pokojný, priateľský, znášanlivý s inými psíkmi. Pred adopciou bude kastrovaný. Vhodný je len do bytu, aj do rodiny s deťmi. A máme tu záver Liptovských novín, po nich si určite nenechajte už reláciu o zdravom životnom štýle Zdravo. Po nej nasleduje dokumentárny film Uganda, ktorý nás zavedie k Murkinsonovým vodopádom. Dovidenia na budúce.